Veľa z vás mi písalo k videu o Viktorovi Orbánovi, ktorý prišiel k nám do Ameriky na návštevu Donalda. Ja osobne, ako som spomenul v tom videu, Viktora Orbána moc nemusím, ale rešpektujem ho ako politika. Je to pravicový politik a hájí záujmy svojej krajiny. Rovnako ako Donald Trump, taktiež on je pravicový politik a hájí záujmy svojej krajiny. Podobne aj Putin je pravicový politik a hájí záujmy svojej krajiny. Na rozdiel od Slovenska napríklad, kde je Robert Fico. Robert Fico nie je pravicový politik. On nehájí záujmy krajiny. On hájí záujmy svojho okruhu ľudí. Je to socialista. Takže aby sme si rozumeli, Viktor Orbán je pravičiar, Trump je pravičiar, Robert Fico je socialista, lavičiar. To je úplne niečo iné. On nehájí záujmy svojej krajiny, ale hájí záujmy svojho okruhu ľudí, ktorých tam má. Takže taký je rozdiel medzi pravicovým politikom a ľavicovým politikom. Preto ja Viktora Orbána, ako som už povedal, moc nemusím, ale rešpektujem ho, lebo hájí záujmy svojej krajiny. A nemusím ho preto, lebo má veľmi rozpínavé záujmy a má v hlave takú ideu, vraj by sa malo dať dohromady zase Rakúsko-Uhorsko. Skôr iba Uhorsko, vraj má aj takú mapu vo svojom office, kde by vlastne bol veľmi rád, aby Slovensko bolo súčasťou nového Uhorska. Toto je rozmýšľanie pravicového politika, ktoré samozrejme mňa ako Slováka vôbec neoslovuje. Ja si myslím, že by sme mali byť samostatná krajina, ale bohužiaľ momentálne nemáme na Slovensku politika alebo politickú stranu, ktorá by takéto národné záujmy vlastne obhajovala. Kedysika to bola národná strana napríklad Jána Slotu, ktorý ešte predtým ako začal chlastať, celkom dobre im to išlo, ale odvtedy už tam nebol žiadny pravicový politik, ktorý by vlastne hájil záujmy Slovenska vo svete. Namiesto toho Slovensko socialisti rozkrádajú momentálne.